Priamo úmerne s tým, ako sa každoročne zvyšuje počet ľudí rozhodnutých vychutnať si pri slovenskom mori skvelú zábavu, sa zvyšuje aj kvalita a rozsah služieb a atrakcií. V tomto roku napríklad použili organizátori až 300 tón piesku, pribudli trampolíny a rozšíril sa aj priestor pre návštevníkov. Aby ľudia mali viacero stageov a viacero možností sa zabaviť a novinkovia je vlastne relaxačná chill-out zóna priamo na pláži a hneď vedľa gastrozóny. Atraktívnosť Ibiza Party navýšila aj kvalitnejšia technika. V rámci noviniek je určite zaujímavý open air stage, kde je nová LED stena, ktorá určite dotvára celý priestor a v neposlednom rade aj zvuk, ktorý je úplne iný, ako sme štandardne mali. Je to Function One zvuk, čiže jeden z tých najlepších zvukov, ktorý sa už vlastne hodí na takúto masovú akciu. Dobrú zábavu si tento rok návštevníci vychutnali pri 4 stageoch. Máme klubový stage, ktorý je vo vnútri, kde sa hrá štandardná komerčná hudba. Potom máme open air stage, ktorý je pieskový, kde je vlastne nový zvuk, ledkový stage. Potom máme beach stage na pláži, kde pokračuje už povestná afterparty až do rána. A potom máme ešte štvrtý stage, v podstate chill-out zónu na pláži, ktorý je taký oddychový, relaxačný. Už od začiatku trvania Ibiza Party zachovávajú organizátori tradíciu pozývať na akciu špičkových slovenských DJov. Rovnako aj tento rok. Miro, my sa tešíme na to, že my sa stretávame ako kamoši, lebo ja môžem povedať, že my sme najlepší kamoši, pretože my sa stretávame celý rok. A stretávame sa, pretože máme túto hudbu radi, že nás zbližuje, na základe nej sme sa zoznámili. A dneska tu máme brutálny zvuk a na to sa veľmi tešíme. Ja na atmosféru sa teším. Jedinečná atmosféra je na Ibize. To je asi z mojej strany. Aj z mojej, to je všetko. Zvyknete sa aj vy tak zabaviť počas takýchto partí, alebo je to viac menej také pracovné pre vás? 6:30 ráno, to treba točiť. No, vždycky ráno. Ibiza, pre mňa Ibiza nikdy nebola pracovná, pretože Ibiza je o zabave. A tu nemusíme rozmýšľať, čo treba hrať, tu proste to ide samo. Je to o zábave každopádne. Ibiza Party už niekoľko rokov prekračuje svojou popularitou hranice okresu či okolitých miest. Za skvelou atmosférou prichádzajú na šíravu milovníci zábavy aj zo vzdialenejších miest. Odkiaľ ste prišli? Prešov. Od Prešova. Všetci. No. A ako často chodívate na Motel Kamenec? No, iba raz za rok, podľa mňa. Kvôli týmto akciám. A vždycky zvyknete chodiť práve na Ibizu? No, asi tak. Väčšinou áno, no. A čo sa vám možno tak najviac páči na tejto party? To jediné DJ KG to bude. To je najviac. Asi všetko. Ja som z Michaloviec. Tiež Michaloviec. Čiže vy ste domáci, takže rátam, že na Moteli Kamenec ste pravidelne? Áno. Áno. Každý piatok. A čo sobota? Sobotu nie, to je pre starých. Čo sa vám možno na Moteli Kamenec najviac páči a konkrétne aj na tejto party na Ibize? Na Ibize, že je tu veľmi veľa skvelých ľudí a že si fajne zatancujeme. Ženy. Ak by ste možno mali pozvať ďalších ľudí, ktorí nie sú z Michalovec, ale ďalej na Motel Kamenec, na čo by ste ich prilákali napríklad? Na ženy. Jasné, že na ženy. Séria zábavy na Moteli Kamenec pokračuje ďalšou atraktívnou akciou. Už v piatok 1. augusta si môžu návštevníci vychutnať najväčšiu penovú show v Európe.